priznám, milí priatelia, my túto reláciu nahrávame vo štvrtok do poludnia a dnes po obede by sa mala stať jedna zásadná vec, teda buď padne vláda, alebo nepadne vláda. My to ešte nevieme, ale večer, keď už sa bude treba zajtra táto relácia vysielať, tak už to bude jasné. Ja vás teraz chcem poprosiť, tu prítomných, že by ste povedali nejaké svoje tipy, že ako to dopadne, že kto s kým, či padne, či nepadne, za koľko, prečo, prečo. Že by ste nejaké takéto tipy dali a potom večer si zavoláme, keď sa to bude vysielať, že komu to vyšlo. A, dobre? Tak Milan, ak mo... Ja môžem začať, lebo správa... Ako vieš, lebo ja som sa zmocnil tajného materiálu za pomoci KGB a Mossadu. Je to vyriešené. Je to vyriešené. Vláda nepadne a uvidíte, že takto dopadne. Tak Pelemu jeho, ak by si ho kúpili, tak jeho druhý asistent predal zase nejakú garáž niekde pri Hlohovci a kúpil mu druhý byt pod hradou. Si predstavte? No, Cigánikovej kúpili úplne novú tepšu. To sme rozoberali. A kompletnú sadu nových chrupov. Takže to je tiež vybavené. No, Fico sa znovu nasťahuje do Bonaparte, znovu mu namontujú zárubne, podlahu, skratka, záchodovú misu, baterie, všetko, čo vybýval, vrátia späť a znovu bude bývať v Bonaparte. A teraz Kolár slúbil všetkým opozičným poslankyniam, že bude mať s nimi dieťa. Niektoré protestovali, tak tým slúbil dvojičky. Tak zavoláme si. Zavoláme si, ako to dopadlo. Tomáš? Ja vždycky myslím, že sa treba z minulosti poučiť, keď sa pozeráme do budúcna. Čiže ja, hľadiac na to, čo sa udialo v útorok, si myslím, že aj táto schôdza sa presunie. A myslím si aj, že viem kvôli čomu. Aj kam? Bude... Po voľbách. Nie. Bude ďalší hackerský útok, podľa mňa. Bude zase niekde sa objaví náhodou odpojený kábel a Robert Halák to zastrčí, lebo však to mu ide najlepšie. Oľa, ja mám o tom povedať, keď ja o tom nič neviem. Si teraz kvalifikovaná, najlepšie, aby si sa k tomu vyjadrila, lebo všetci to tak robia. Prečo ty by si mala byť iná? Tak my o tom nič nevieme, tak pokojne. Tak ako to dopadne, to je každému a pravdepodobne jedno. No. Ja sa na to dívam ako na také divadelné predstavenie. Hra je slabá, herci sú treťotriedni, len pre Boha, aby režisér nebol z bolšieho teatra z Moskvy, lebo ak to on bude režírovať, tak pravdepodobne niektorí naši poslanci už budú písať pozývací list. No ako múdro povedala. Bála sa. Olga nahrá. No, ja už mám taký pocit, že je zbytočné si klásť otázku padne, nepadne. Už by sme si mali položiť otázku, čo po tejto vláde zostane. Floskuly, to sú také vety, ktoré keď zazneli prvýkrát, možno boli troška vtipné, ale keď ich počúvate dnes a denne od každého, kto tam je, tak vy už v zimomriavky idú. Tak ja len pár príkladov tých floskulí, čo po tejto vláde zostalo. Chce byť za chrumkavého. Áno. Idú po nás jak pes po údenom. Treba vedieť, kto má kľúče od miešačky. A posledná, moja najobľúbenejšia. Ja nie som na svojej stoličke prilepený. Mi to tak trošku vyfúkol, lebo ja som chcela povedať, že v tomto období naozaj častejšie pozerám a pozornejšie tie parlamentné sedenia, však ide o vládu, nie? Či padne, či zostane. Ale smutné je to, že sa pobavím. Furt. A floskuly pokračovali. Heger, budem ho citovať, povedal krásnu vetu. Mali sme tu ministra Roberta Kaliňáka.
to bolo, prisahám Bohu. Sulík zase povedal, že odchod ich z vládnej koalície, presne pani pozerala, povedal obchod, že to bol obchod. Že, čiže výborné veci po nich zostanú naozaj. Ale keď sme pri týchto jazykových týchto, tak susedke, keď som to hovoril, vieš, ja to ani nepozerám, ani sa nebavím, ani nič, ja to už nemám, tieto parlamentné, a povedala páračky, zrejme chodievala, lebo už má vyše 80, a nazvala to parlamentné páračky, a podľa mňa je to super, nie? Lebo však čo? Len tak kecajú o ničom. Perie lieta. A čo povedala na záver, to bolo najlepšie. Vieš čo, aj tak to je úplne jedno. Či sa tam spojí čert alebo s diablom. Čo ma pobavilo, lebo žiadneho aniela tam nie. Len čerti a diabli sú v parlamente. Stále ostane všetko po starom. A to je smutné, ale ja s tým bohužiaľ súhlasím. To je moja predpoveď, že nech sa spojí čert s diablom. Veľa sa toho nezmení. Tak. Ja možno pre všetkých tých, ktorí sa chceli tento víkend brať, sobášiť, a viem, že sa boja, čakajú zapäť, ako to dopadne, chcem uistiť slovami už nášho bývalého premiéra, nevestičky, dobre bude.